V sobotu sa konalo v Bošáci slávnostné odhalenie busty slovenského vlastenca a vojaka generála Štefana Jurecha. Organizátorom podujatia je obec Bošáca v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom pod záštitou generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Slávnostného aktu sa zúčastnili poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Dušan Bublavý, zástupcovia zväzu protifašistických bojovníkov, zástupcovia zahraničných diplomatických zborov akreditovaných v Slovenskej republike a ďalší významní hostia. A je veľmi dobré, že si jeho rodáci spomenuli a že odhalením dnes busty, že sme si naozaj zdali úctu, ktorú si od nás generál Jurech určite zaslúži. Minulosť by sme si mali pripomínať hlavne z toho dôvodu, aby sa neopakovali tie horšie veci a aby sa ľudstvo poučilo z tých vojen, ktoré nepriniesli nič dobré. Po nemeckej okupácii Slovenska v septembri v roku 1944 bol gestapom zatknutý a vypočúvaný za odbojovú činnosť. Neskôr ho uväznili v koncentračnom tábore Flossenburg, kde bol na jar v roku 1945 spolu s ďalšími slovenskými generálmi zavraždený. Nemá hrob na Slovensku, tak toto môžeme považovať ako jeho miesto, kde môžeme prísť zdať hold pánovi generálovi Štefanovi Jurechovi. Je dôležité pripomínať si významné osobnosti, ktoré zahynuli počas druhej svetovej vojny. Mladá generácia zabúda a opomína, takže nie je to bežné, že žijeme v pokoji, v mieri a preto by sme si mali ceniť a vážiť odkaz predkov, ktorí položili svoj život. Hlavnými iniciátormi postavenia busty v obci Bošáca boli pán Vladimír Repčík, člen Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Novomeste nad Váhom a syn generála Štefana Jurecha, ktorý má veľmi dobré spomienky na svojho otca. Lebo otec bol veľmi dobrý otec a tvrdý vojak, to znamená, že nás tvrde vychovával, neboli sme žiadne pupetka proste, dal nám to dobre cítiť. Na meste v obci taktiež nesie meno generála Štefana Jurecha. Obyvatelia si tak budú navždy pamätať túto významnú osobnosť. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.